Psi sprevádzajú človeka už po mnoho storočí. Niektoré z nich sú špeciálne vycvičené na to, aby pomáhali zachrániť život človeka. No vedeli ste o tom, že pes dokáže zachrániť život aj inému psovi? Napríklad tak, že daruje krv. Rovnako ako ľudia, aj psi trpia rôznymi ochoreniami alebo úrazmi, pri ktorých potrebujú transfúziu krvi. Bohužiaľ, na Slovensku neexistuje žiadna banka darcov krvi. Preto sme my veterinári závislí od toho, že majitelia prídu so svojimi miláčikmi a pomôžu darovať krv. Častokrát ide o veľmi rýchle a vypäté situácie, kedy potrebujeme zohnať darcu extrémne rýchlo. Preto je dôležité mať rozsiahlý register psích darcov krvi. Najčastejšími dôvodmi pre potrebu transfúzie krvi sú rôzne traumy a úrazy, rôzne otravy, kliešťom prenosné ochorenia, chirurgické zákroky, poruchy zrážania krvi a iné. Prípady, ktoré môžu naznačovať to, že pes potrebuje transfúziu, sú apatia, nechutenstvo, malátnosť, zvracanie, bledé sliznice, to je veľmi dôležité, zrýchlené dýchanie a pokles telesnej teploty. V niektorých prípadoch pes potrebuje aj opakovanú transfúziu krvi. Sú to najčastejšie autoimúnne ochorenia a rôzne poruchy zrážania krvi. Aby váš psík mohol darovať krv bez určitého rizika pre neho alebo pre prijímateľa, musí spĺňať určité kritériá. Je dôležité, aby bol vo veku od 2 do 8 rokov a mal nad 25 kg. Samozrejme, mal by byť vo výbornom zdravotnom stave a v dobrej fyzickej kondícii. Dôležité je takisto, aby bol dobre a ľahko manipulovateľný a nemal stres z veterinárnej ambulancie. Krv môžu darovať aj sučky, ktoré už v minulosti mali šteniatá. Dôležité je, aby v období, keď darujú krv, nehárali a boli v dobrej fyzickej kondícii. Krv môžu darovať aj psíky, ktoré užívajú rôzne doplnky stravy a vitamíny. Dôležité je, aby boli zdraví a tieto doplnky skutočne užívali len ako podporu vo výžive. V prípade, že sme vo veľkom časovom strese a nájdeme darcu, ktorý nie je úplne manipulovateľný, dá sa pre prípad transfúzie darcu aj sedovať. Výhody darcovstva krvi alebo výhody, ktoré má majiteľ takéhoto darcu, sú hlavne dobrá veterinárna starostlivosť pre tohto psíka, následne hematologické vyšetrenie a samozrejme bude vedieť aj akú krvnú skupinu má jeho psí darca. Krvné skupiny psov sú určené prítomnosťou rôznych antigénov na povrchu červených krviniek. Zdravé psy nemajú žiadne protilátky proti vlastným antigénom, ktoré sa nachádzajú na ich vlastných červených krvinkách. Psi majú viac ako 12 krvných skupín. Najdôležitejší antigén, o ktorom sme si hovorili, že sa musí vyskytovať na povrchu červených krviniek, je tzv. DEA1. Väčšina psov v našej populácii alebo v psej populácii má krvnú skupinu s antigénom DEA1 pozitív. Sú tu ale psi, ktoré majú aj antigén DEA1 negatív. Pre týchto prijímateľov alebo ak títo psíci s krvnou skupinou DEA1 negatív dostanú krv od pozitívneho darcu, môže nastať prúser. Preto výberom vhodného darcu, hlavne u DEA1 negatívnych zvierat, predchádzame problémom, ktoré môžu nastať po transfúzii krvi, hlavne po opakovanej transfúzii krvi. Postup darovania u psov je veľmi jednoduchý. Predchádza mu samozrejme dokonalé veterinárne vyšetrenie. Pred samotným odberom musíme urobiť ešte hematologické vyšetrenie a podľa týchto výsledkov stanovíme, či je vhodný darca a či je to pre neho bezpečné a či mu týmto odberom neublížime. Vzorka krvi, ktorá bola odobratá darcovi ešte pred samotnou transfúziou, je podrobená skúmaniu krvnej skupiny a aj tzv. Krížovej skúške. Poznáme veľkú krížovú skúšku a malú krížovú skúšku. Pri veľkej krížovej skúške je dôležité otestovať červené krvinky darcu s plazmou príjemcu. Nesmie tam nastať ani hemolýza, ani aglutinácia, to znamená také zhlukovanie. Vtedy by mohlo dôjsť k tomu, že takýto darca je nekompatibilný s príjemcom. Pri malej krížovej skúške zase porovnávame plazmu alebo sérum darcu s červenými krvinkami príjemcu. Samotný odber trvá okolo 15 minút. Miesto odberu si vyholíme a krv odoberáme do transfúzneho vaku. Miesto, z ktorého krv odoberáme, môže byť buď krčná žila alebo žila na prednej labke. Množstvo odobratej krvi
Závisí od hmotnosti darcu a od potrieb, ktoré má príjemca. Samozrejme vždy dbáme na to, aby sme týmto odberom neublížili samotnému darcovi. Vo všeobecnosti platí, že odoberáme 10 ml na 1 kg hmotnosti darcu. Darca po takomto odbere väčšieho množstva krvi dostane samozrejme vodu, infúzie a nariadený 24-hodinový kľudový režim. Keď už máme odobrať tú krv od darcu, je dôležité, aby sme ju podali príjemcovi. Pri takýchto prípadoch samozrejme toto podanie musí byť veľmi dobre monitorované. Takýto pacient musí byť pod neustálým dohľadom počas celej doby podania transfúzie. Samozrejme a následne ešte určite aspoň 24 až 48 hodín po takejto transfúzii musí byť pacient na hospitalizácii. Samozrejme dôležité je potom zvládnutie celkového zdravotného stavu. Vhodným veterinárnym a hematologickým vyšetrením zabezpečíme, že váš psí darca bude v bezpečí a takýto odber bude preňho aj v pohode a priateľný. Ak si myslíte, že váš psík by zvládol byť vhodným darcom krvi, neváhajte ho zaregistrovať do databázy psích darcov. Každý darca je pre nás veľmi vzácny a spoločne s vami dokážeme zachrániť mnoho psích životov a vrátiť radosť do mnohých rodín. Ďakujeme vám za vašu ochotu pomáhať, pretože spolu zachraňujeme životy.